Takže pondelok, niečo pred 8. Dneska nejaká športová akcia tuto na juhu. Tak budeme robiť rozhodcu na tzv. Lodičkový beh. Som čítal, že čo to je a potom mi došlo, že to je vlastne člnkový beh. Takže bude sranda, spravíme deťom radosť. A potom idem o 11. na tetovanie nové. Takže vstupujem do školy. Po dlhom čase zasa. Toto je ambasádorka dnešnej akcie. Musím nájsť zborovňu. Dobrý deň, kde je zborovňa, prosím vás? Na prvé poschodie a taká presklená. Malí šprintery sa rozcvičujú. Jak dráci. No, ešte mám 2 minúty. To sa mi nestáva, že by som prišiel niekde na čas. Dobrý deň, toto je zborovňa, prosím vás? Dobre, ďakujem. Idem robiť rozhodcu na člnkový beh. Aha, tak s Peťom asi si treba v tomto bielom tričku ten pán. No, už sa to vyjasnilo, takže ideme na to. Krásna jedáleň, presklený priestor. Čaute. Ahoj. A čo my ideme robiť? My ideme lodičkový beh. Ja som kúkal, že to jaký je beh, ale ja som myslel, že nejaký člnkový, že budú chodiť hore-dole, ale... Musia mať člnkový, majú člnkový. Si... Ide Pólová Martinka, to vlastne boli nie takáto disciplína. Prekážku, ktorá máme nachystanú vonku a ukážem, vysvetlím. A už idú medaile. Deti jak hadov v púšti. Olympionička v 7. mesiaci, v začatom mesiaci 7. Jedna rozhodkyňa. Vy ste rozhodcovia všetko? Toto sú všetko rozhodcovia. Natešení. A toto pani učiteľky, ktoré spravili tie krásne loďky. Toto je pani crossfitérka, ktorá chodí na crossfit a má veľmi dobré úspechy. Rýchlo sa učí. Čaute, zakývajte. Tohtoročných olympijských hier, reprezentantku posledných olympijských hier, niekoľkonásobnú najlepšiu športovkyňu roka, majsterku sveta, majsterku Európy a množstvo ocenení, čo všetko má Martinka, som si nezapamätala. Martinku Kolovú! Veľká vec. Ale vítam našu minuloročnú ambasádorku, vynikajúcu bežkyňu Romanku Polárňansku. Podpis karty, tak predpokladám, že nezabudla, doniesla ich, takže podpis karty tej krásnej, mladej a slobodnej dámy sú k dispozícii páni potom. Máš to nápadníkov? Aspoň 4 som počul. Takže držím vám palce a užite si to dneska. Ahojte, vítam vás. Tiež by som rada povedala, že som veľmi rada, že vaša škola vôbec organizuje letné olympijské hry pre vás, školákov. A ako povedala Martinka, nie je dôležité vyhrať, ale zúčastniť sa. Ako povedal Pierre Coubertin, tak si to hlavne užite a aj trošku zamakajte, zabojujte a prekonajte sa. Pekný deň. Takže tu máme pumpovačov ručných a tuto máme triafačov. A pumpovači sa rozbehli a hadica strieka jak o život. Pravidlo bude, že loď nesmie spadnúť na zem. Čiže... A keď spadne, tak čo? Nejaký trest alebo?
Celé družstvo urobí 5 repov alebo 10. 100 Angličákov dáme. Čiže keď si aj budú odovzdávať opatrne, tým sme chceli zabrániť tomu, aby sa nepoškodila tá stoletá loď. Hej, jasné, Ja jasné. neviem, jedno družstvo má 10 členov, druhé tiež 10 a nech súťažia paralelne tie družstva. Dobre. A ako rozdelíte ceny, to už je na vás, lebo to sme na poslednú chvíľu dostali. Aké máme ceny? Skúste tam pozrieť, čo je, aké dobrosti medaily. Na Bratislava maratón klub dá Ja, že- viac ako 100 medailí. Ja, že nejaké sladkosti. Nejaké bebe a takéto. Takéto hnusnosti. Jej. Medvedíky, sloníky. Vaše medaily sú tu. Ty, ale má chobot ten medveď. A ešte medaily tu nie sú, to donesieme. Ty brďo, toto sa im bude páčiť. Koľko si toto budú robiť? Toto odpadnú. Prvý stupeň, 1, 2, 3, 4. Prvý stupeň to Ale je... tomu, že potom budú chodiť aj tí veľké, oni to budú chcieť vyskúšať, takže kľudne. Od koľko je prvý stupeň 1, 2, rokov? 3, 4. To je od 8 do 12? Či od 6 vlastne? Vlastne škola je od 6 rokov, ne od 8. To by bolo super, keby bolo od 8, že? Jej. Vybíjana na tej gume. Tu je druhá prekážková. Krásna dráha. Deti budú mať radosť. Dobre, máme tu súboj dospelákov. Pripraviť sa. Pozor, štart! To je ono, 8. Super. To je ono, 8. Super. Z vnútornej strany kužela, to je ono. Jej. Nevadí. 8. Osmičky sú najdôležitejšie. Z vnútornej strany. Tak, to je ono. 8. posledná. A je to tam. Tak.